Myslím si, že k hokeju mám úplne výnimočný vzťah, pretože 3 roky som bol lekárom reprezentačného mužstva Slovenska žien v hokeji. Robil som lekára reprezentácii do 20 rokov a dlhé roky som bol lekárom HC Košice, takže s hokejom sa spája nielen môj vzťah športu, ale aj moja profesionálna prax úrazového chirurga. Korčula by som si obuť vedel, ale to neznamená, že by som vedel odohrať zápas. Ako malé deti sme chodili ešte na štadión Trojáka hrávať hokej, ale posledných 15 rokov som nekorčuloval a hokej nehral. Celý život som športoval, naozaj až do 22 rokov som robil aktívne judo a teraz chodievam do fitka, chodíme pravidelne na túry, v zime lyžujeme a keď mám čas a sparring partnera, tak si zahrám squash. Určite by som bol radšej, keby tu Slovensko hralo, ale dúfam, že práve preto, že Slovensko tu nebude hrať, dokážeme organizáciou, atmosférou a naozaj skvelou zábavou možno tento handicap voči Košičanom a východnému Slovensku vykompenzovať a verím, že celé majstrovstvá sveta v hokeji práve tu v Košiciach budú jednou veľkou zábavou. Úspech by bola medaila, sklamanie by určite bola účasť v boji o záchranu, ale ja verím, že to bude úspech. Pokiaľ by som mal fanúšikom odporučiť nejaké zaujímavé miesta, určite by som ich previedol po hlavnej ulici a ukázal im Dom svätej Alžbety, naše krásne štátne divadlo či Urbanovú väžu a pokiaľ by sme mali viac času, možno okolitú krásnu prírodu. Na hlavnej ulici okrem Fun Village, okrem 2 obrazoviek veľkoplošných, ktoré budú pri Fun Village a ktoré budú pri Imakuláte, určite pre fanúšikov najmä zo zahraničia bude zaujímavá tradičná slovenská remeselná tvorba, ktorá bude sústredená pri Urbanovej väži a ktorú určite nebudú mať možnosť vidieť nikde inde ako na Slovensku. Tým, ktorí majú obavy z množstva ľudí, z možných zmätkov v doprave, by som odkázal, že majstrovstvá sveta v hokeji nebudú na Slovensku určite ďalších 20 rokov a poprosil by som ich, aby sa snažili nájsť tú dobrú stránku, to, čo tieto majstrovstvá môžu mestu aj pre budúcnosť priniesť. Za úspech budem považovať to, keď mnohí z fanúšikov, ktorí tu prišli kvôli majstrovstvám sveta v hokeji, sa tu vrátia o rok, o 2, práve preto, že sa im Košice páčia a že atmosféra, ktorú tu zažili, si budú chcieť zopakovať. Majstrovstvá sveta v hokeji budú športovým vrcholom 10-ročia pre Košice a zároveň pozvánkou na kultúrny vrchol, ktorým bude rok 2013 a Košice ako Európske hlavné mesto kultúry.